ste spolužiaci z základnej školy svätého Cyrila a Metoda v Seredi. Mohli by ste pre nás urobiť kamarátskú službičku? Chceli by sme takéto nové športové ihrisko. Ako vidíte, my máme iba takéto. Pomôžte nám so zbieraním petfľaš. Petfľaše zaneste do automatu do Lidla. Lístok, ktorý dostanete z automatu, doneste do školy. My si poň už nejako prídeme. Želáme vám šťastné zbieranie petfľaš a držte nám palce. Za ostatné vopred ďakujeme. Ahojte!